Odkaz Milana Sládka stále inšpiruje mladých umelcov. Na pamiatku svetoznámeho míma pripravili jeho žiak a kolega Dušan Musil projekt UBU Pocta Milanovi Sládkovi. Inscenáciu naštudovala so študentmi súkromného konzervatória v Nitre. Premiéra bola v štúdiu 4D. Mladí umelci pod vedením skúseného pedagóga a míma Dušana Musila pokračovali v odkaze Milana Sládka a predviedli divákom emotívne a technicky dokonalé vystúpenie. Vlastne aj tento projekt vznikol v spolupráci s ním. Veľmi sa z toho tešil, že jeho odkaz, jeho dielo pokračuje ďalej. Tento projekt je pre nás ako školu veľmi významný a ťažko slovami opísať, čo znamená pre mňa osobne. Bola to úžasná práca aj o tom, čo všetko to telo dokáže a tá neverbálna komunikácia, ako vám je vysloviť také veci, ktoré inak ústa nedokážu. Keď sa naozaj uvoľníte a vcítite do tej postavy, tak vlastne si uvedomíte, že to telo robí samé, že vlastne ono presne vie, čo má znázorniť a presne vie, čo má urobiť a vlastne na základe aj tej neverbálnej komunikácie dávame najavo veci, ktoré by sme inak povedali. Je to hlavne o tom, že my musíme najprv cítiť tú emóciu vo vnútri a potom to telo ju dá vlastne navonok a vlastne telo neoklamete, takže ten herec to musí cítiť, aby to bolo pravdivé. UBU je adaptáciou absurdnej frášky Kráľ UBU od Alfreda Jerryho, ktorú preslávil aj Milan Sládek. UBU, vedený svojou Lady Macbeth, svojou manželkou Ubuľou, ako sa v inscenácii nazýva, ide doslova cez mŕtvoly, len aby nadobudol bohatstvo, nadobudol slávu, nadobudol moc. A tá moc ho napokon celého pohltí. UBU je v každej spoločnosti a poviem to tak otvorene, že treba si na UBUovcov dávať pozor. Predstavenie UBU Pocta Milanovi Sládkovi potvrdzuje, že pantomíma má stále schopnosť osloviť súčasného diváka, a to bez jediného slova. Hra o absurdnosti moci, ľudských slabostiach a grotesknosti života je aktuálna aj dnes, rovnako ako v časoch Alfreda Jerryho či Milana Sládka. Andrea Šuvadová, Slovenská televízia.